O malých dušiach a veľkých hriechoch. Bývali časy, keď naše duše boli čisté ako nepopísaný list. Iba sem tam ich zafúlala škvrnka hriechu, čo sme si ale v našej nevinnosti ani neuvedomovali. Pamätám, ako sa priblížil deň prvého svätého príjmania. To bolo potrebné všetky tie väčšie i menšie machule dôrazne vyčistiť. Rady chlapcov postávali po obidvoch stranách kostola pred spovedelnicami a čakali, až na nich príde rad. Všetci títo vtáci, čo v škole trápili učiteľov a väčšinu dňa nemysleli na nič dobrého, tu teraz stáli nezvyčajne ticho, pokorne a skrúšene. S každým otvorením onej malej miestnosti na odkladanie hriechov z nej vychádzal anjel s hlavou sklopenou, rukami zbožne zopetými a viditeľnou úľavou na zamlknutej tvári. Tak sme čakali aj my traja. Benino stál v rade za mnou a z malého ťaháku si tie najväčšie previnenia pre istotu potichu opakoval. Vyslovil som meno Božie nadarmo. Ukradel som mame z peňaženky 2 koruny. Nechal som učiteľke na stoličke položený rajsnágel. Rozjímanie, ticho a očakávanie zázraku odpustenia sem tam narušil šťuchanec a chichot nespratníkov, ktorých šlachovitý kostolník pán Čongrády presne miereným úderom okamžite na mieste umravnil. Nakoniec prišiel rada aj na mňa. Pokľakol som s pokorou na nízke drevené kľačadlo, odhodlaný okamžite spustiť nachystané hriechy pekne za sebou. Za mrežovaným okienkom sa ozvalo zakašľanie. Nejasné obrysy kňazovej tváre mi nazreli rovno do duše. Kedy si bol syn môj naposledy na spovedi? Nie je nič horšie, ako keď si presne pripravíte, čo budete hovoriť, a od vás sa žiada niečo úplne iné. Už som chcel vyhrknúť, že si na to pri najlepšej vôli nepamätám, no pre istotu som očistec svojej duše začal trestuhodným klamstvom. Nevinné, s neistotou hlase, ako by som sa pýtal sám seba, vyšla zo mňa tichá odpoveď. Pred 2-3 mesiacmi? To už je dosť dávno. Opáčil láskavý hlas a v zápäti pokračoval. Tak čo máš, syn môj, na duši? Odriekal som za sebou všetky menšie i väčšie ublíženia Bohu, rodičom, príbuzným, známym i neznámym ľuďom. Po chvíli zaseknutia sa mi kňaz snažil pomôcť. Neboj sa, len pokračuj. Povedz mi všetko. Boli tam určite aj ťažšie hriechy. S každým predsa občas lomcuje pokušenie. Zrazu som si spomenul, ako sme nedávno špehovali dievčatá v telocvični, keď sa prezliekali. Sácali a odtískali sme sa navzájom od malého otvoru, ku ktorému chcel každý na chvíľku priložiť oko. Na druhej strane spovedelnice sa mi v tej chvíli vyjavila tvár človeka podobná všetkým ostatným ľudským bytostiam. A ja som na ňu s dôverou, hľadajúc pomoc v slabosti, s ktorou malý obyčajný chlapec nevie predsa ešte bojovať, vyhrkol. Aj s vami? Odpoveď som síce nedostal, ale namiesto toho sa mi ušlo 5 očenášov a 7 zdravasov. Von som vyliezol s pocitom, že vzhľadom na trest až takým veľkým hriešníkom vlastne ani nie som. Myslíte si, čo chcete, no v tej chvíli mi asi naozaj bolo všetko zle vymazané. Boh vo svojej milosti mi zhovievavo odpustil všetko, k čomu som sa priznal i čo som klamlivo zamlčal. Taký povznášajúci pocit oslobodenia ma neblažil ani v posledný deň školského roku pri vidine nekonečného 2-mesačného lenošenia. Benino dostalo 3 zdravase viac a Karol rovných 10 očenášov. Po počtivo odmodlených trestoch sme večer kráčali dolu námestím, prepočítavali, porovnávali a nevedeli sa dohodnúť, kto je väčší hriešník. Veci zober, aký dlhý je očenáš a aký dlhý je zdravas? No dobre, ale koľko som ich dostal ja a koľko ich máš ty?
Takto sme sa handrkovali a každý z nás nakoniec opatrne priznal, že pár zamlčaných hrieškov jednoducho hodil do autu. Staré a premlčané sa i tak už celkom isté nepočítajú. Tam hore predsa nemôžu evidovať všetky tie malé zaškobrtnutia, ktorými sme si sem tam krátili dlhé chvíle. Veď kto by si aj niekde pri nebeskej bráne robil čiarky pre každú hlúpu maličkosť? Že sme ukradli v malom obchode u starého stánka sáčok cukríkov a v trafike vedla hneď aj krabičku cigariet. No božinko! Že sme zo školskej vitriny ukradli pionierský bubon aj s paličkami a tie kone, pod ktorými sme zapálili krabicu s karbidom a ktoré potom splašené ušli s vozom až na stanicu a ešte... No nič. Oče, až na budúce. Až sa znovu narodím, budem opäť chlapec. Celé dni sa budem hrať na školu, vykašlem. Snáď už budem vedieť viac ako ten prvý raz. Prvý život múdrejší budem ten druhý raz. Na tej našej ulici zídeme sa všetci. Ufulaní chalani so šťastím na pleci. Pár drobných zazvoní a svet